Zdravím vás, tu je Andrej Madala a v tomto videu si ukážeme, ako začať predávať na eBay takmer okamžite. Veľa ľudí si myslí, že dostať sa na eBay je veľmi ťažké a zdĺhavé. Opak je však pravdou. Na eBay môžete začať predávať už takmer za pár dní. Predstavte si, že existuje miesto, ktoré ponúka každému človeku pridať sa a začať predávať svoje fyzické produkty do celého sveta. Bez toho, aby ste museli vytvárať nejaký web alebo privádzať návštevnosť, si dokážete doslova za pár dní začať budovať svoj vlastný biznis. To miesto sa volá eBay. Čo by ste povedali na to, keby vám poviem, že už zajtra môžete na eBay reálne predávať a zarábať? No pravdepodobne by ste si povedali, no to určite. To by som si teda rád pozrel, ako sa dá za jeden deň dostať na tento obrovský portál a zarábať okamžite peniaze. Samozrejme, za jeden deň to zvládne len veľmi málo ľudí. Avšak skutočne sa to dá, ak už viete ako na to. Väčšina ľudí však ešte presne tento postup nevie a tak im to bude trvať o niečo dlhšie. Tak či tak to však nebude dlhá doba, ale naozaj len pár dní. Neveríte? Tak sledujte toto video až do konca. Čo myslíte? Čo na začiatok akéhokoľvek predaja potrebujete? No potrebujete si odpovedať na niekoľko hlavných otázok. Prvá otázka je, ako predávať. Máte na výber z dvoch najznámejších spôsobov, a to buď online, čiže cez internet, alebo offline, čiže cez kamenný obchod. Ďalej, kde predávať? Ak chcete predávať online, tak potrebujete webovú stránku, no a ak offline, tak potrebujete kúpiť alebo prenajať nejaký priestor. Ďalej, komu budete predávať? No chcete samozrejme predávať ľuďom, preto ich potrebujete na svoju stránku alebo do svojho obchodu privádzať. No a samozrejme, čo budete predávať? Potrebujete produkt alebo službu, ktorú týmto ľuďom ponúknete a budú si ju od vás kupovať. Prečo to tu vlastne ukazujem? No presne preto, aby som vám ukázal, čo z týchto bodov už eBay spĺňa a čo naopak nespĺňa. Aby som vám dokázal, že na tomto portáli môžete začať predávať takmer okamžite. Poďme si teda spraviť analýzu portálu eBay. Takže prvý bod, ako predávať, spĺňa. eBay je internetový obchod a teda vďaka tomu môžete svoje produkty predávať online. Ďalej, kde predávať? Samozrejme spĺňa, pretože eBay je už hotová webová stránka, takže nie je potrebné vytvárať novú. Ďalší bod je, komu budete predávať. Jednoznačne spĺňa. eBay je známy po celom svete a navštevuje ho denne niekoľko miliónov ľudí, takže potenciálnych zákazníkov je veľmi veľké množstvo. A štvrtý bod, čo predávať? Toto je presne tá jediná vec, ktorú musíte splniť. Čiže musíte si vybrať vhodný produkt, ktorý ľuďom ponúknete. Už vám to dáva zmysel? eBay spĺňa takmer všetky základné podmienky, ktoré k predaju potrebujete. Jediná vaša práca je nájsť vhodný produkt, ktorý ľudia chcú a budú si ho kupovať. Následne môžete začať okamžite predávať a zarábať. Ako si ale vybrať vhodný produkt? No to, či budete predávať už zajtra, o 2 týždne alebo o mesiac, záleží predovšetkým od vašich schopností. Niekto si nájde vhodný produkt skutočne za pár dní, iným to trvá trošku dlhšie. Každopádne som ešte nenarazil na človeka, ktorému som radil, aby mu trval výber produktu napríklad niekoľko mesiacov. Preto si dovolím na základe tohto faktu tvrdiť, že začať predávať na eBay sa dá naozaj za pár dní. Čím skôr nájdete svoj vhodný produkt, tým skôr budete predávať a zarábať. Aby som vám hľadanie produktu trošku uľahčil, dám vám zo pár tipov, ako približne by mal vyzerať váš vhodný produkt. Prvé kritérium je to, aby ste ponúkli produkt, ktorý sa už predáva. Nesnažte sa vymyslieť nový produkt a dúfať, že si ho niekto nájde a kúpi. Zákazníci na eBay vyhľadávajú produkty, ktoré už poznajú. A ak by ste im vy ponúkli nejakú novinku,
tak pravdepodobne by ho medzi toľkými ponukami nikto nenašiel, pretože ho nepozná. Áno, dá sa spraviť reklama a propagácia, avšak myslím si, že pre začínajúceho predajcu je to absolútne nevhodné. Prísť s novými výrobkami na trh si môžu dovoliť len veľké firmy, ktoré majú neobmedzený rozpočet na propagáciu. Pre vás ako nového predajcu je omnoho jednoduchšie ponúknuť taký produkt, ktorý už na trhu je, a teda ľudia ho už poznajú. Tým si zabezpečíte, že ľudia budú váš produkt nachádzať aj bez reklamy, a to je úplne ideálny stav. Ďalšie kritérium je to, aby ste sa uistili, že po vašom produkte je vysoký dopyt. eBay nezverejňuje najpredávanejšie produkty, avšak zverejňuje detailné predaje každého produktu. Znamená to, že ak si vyhliadnete nejaký produkt, môžete si veľmi jednoducho overiť, či po ňom je alebo nie je dopyt. Ak si otvoríte hociktorý inzerát, tak sa vám zobrazí niečo takéto. V každom inzeráte vidíte nejaké číslo a za tým slovo sold. V tomto prípade je to teda 7250 sold. Znamená to, že odkedy je inzerát pridaný, tak predajca predal už celkovo 7250 kusov tohto produktu. Ak si chcete overiť, ako sa tomuto produktu darilo v poslednej dobe, tak jednoducho kliknite na toto číslo a zobrazí sa vám detailný zoznam predajov. Vidíte tu informácie, ako sú napríklad kto, kedy a aké množstvo si tohto produktu kúpil. Na základe tohto zoznamu viete presne vyhodnotiť, či po tomto produkte je alebo nie je dopyt. Samozrejme, čím je predajov viac, tým je vyšší dopyt. Pozor však až na príliš vysoký dopyt, pretože tam bude s najväčšou pravdepodobnosťou už aj vysoká konkurencia a mohlo by byť ťažšie tam preraziť. No a tretie kritérium je také, aby ste vybrali produkt, ktorý je malý a ľahký. Je lepšie vybrať si skôr malé a ľahké produkty, aby ste prepravné náklady udržali v čo najnižších hodnotách. Ak sa bojíte, že takýchto produktov je málo, tak žiadne obavy. Len sa okolo seba pozrite a hneď ich zbadáte niekoľko. Naviac som presvedčený, že príliš veľké a ťažké produkty by ste ani predávať nechceli, pretože sú s tým spojené viaceré problémy, napríklad skladovanie, preprava, posielanie a tak ďalej. Preto si určite detailne popremýšľajte o tom, aký produkt by ste chceli predávať. Tak si to zhrňme. Keďže eBay už spĺňa takmer všetko, čo k predaju potrebujete, je možné začať predávať takmer okamžite. Jediná vec, ktorá ovplyvní to, či začnete predávať už zajtra, o týždeň alebo o mesiac, je čas, ktorý potrebujete na nájdenie vhodného produktu. Väčšine mojim zákazníkom trvá približne 1 až 2 týždne, kým si nájdu svoj vhodný produkt. Následne im už nič nebráni v tom, aby začali okamžite predávať a zarábať. Preto som presvedčený, že na eBay sa dá začať predávať skutočne už za pár dní. Prajem vám, aby ste čo najskôr našli svoj vhodný produkt a mohli začať predávať. Ak sa vám toto video páčilo, tak zdieľajte ho aj so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať aj ďalšie tipy, triky a návody ohľadne predaje na eBay, tak sledujte moju stránku www.predavamenaebay.sk. Tejto téme sa tam budem určite venovať aj naďalej.